Pri investovaní finančných prostriedkov dôležitými ukazovateľmi sú čas, úroková sadzba a vklad. Dobrý deň, volám sa Mária Rusnáková a som finančný expert. Pri investovaní platia vety: čas sú peniaze, alebo čím skôr, tým lepšie. Napríklad, ak sa rozhodnete sporiť si na dôchodok hneď po nástupe do práce, pri mesačnom vklade 50 eur za 30 rokov a priemernom zhodnotení 5 %, čo za toto obdobie získate? Výška vášho vkladu za celé to obdobie bude 18 000 eur. Z úroku získate 23 612 eur, čiže spolu je to 41 612 eur. Ak sa rozhodnete sporiť o 15 rokov neskôr a budete chcieť mať našetrených približne rovnakú čiastku, váš mesačný vklad už musí byť vo výške 155 eur, za 15 rokov priemerné zhodnotenie 5 %. Celková výška vášho vkladu bude 27 900 eur, z úrokov získate 13 529 eur, čiže spolu je to 41 429 eur. Nielen čas pri investovaní finančných prostriedkov je dôležitý, ale aj úroková sadzba. Sporiť na dôchodok alebo deťom na terminovanom účte je znehodnocovanie peňazí. Na dlhodobé sporenie využívajte akcie alebo akciové podielové fondy. Pre výpočet úroku alebo dĺžky investovania nepotrebujete zložité kalkulačky. Číslo 72 vám určí, za akú dobu sa váš výnos zdvojnásobí. Vynález tohto čísla sa pripisuje Albertovi Einsteinovi. Ako to funguje? 72 delené 2 sa rovná 36. Dvojka je úroková sadzba, ktorou sa zhodnocuje váš kapitál. 36 je počet rokov, za aký sa váš kapitál zdvojnásobí. Ak máte 6% úročenie, 72 delené 6 sa rovná 12. Za 12 rokov pri 6% úrokovej sadzbe sa váš kapitál zdvojnásobí. Ak tam necháte peniaze ešte ďalších 12 rokov, čiže 12 plus 12 sa rovná 24, za 24 rokov z vašej investície 10 000 eur budete mať 40 000 eur. Každá vaša investícia by mala spĺňať 5 základných faktorov. Bezpečnosť, pohodlnosť, dostupnosť, výnosnosť, dane. Bezpečnosť. Podielové fondy investujú finančné prostriedky do množstva spoločností. Váš kapitál je rozdelený minimálne do 20 spoločností a maximálne v jednej spoločnosti máte 10% z vašej investície. Pohodlnosť. Podielové fondy riadia týmy odborníkov, ktorí sledujú vývoj na kapitálovom trhu, vyhodnocujú ho, majú dostupnú najmodernejšiu techniku. Aj pri investovaní do akcií viete využívať služby odborníkov cez riadené portfólia. Dostupnosť. Nie je presne stanovená doba, za akú tam musíte nechať svoje peniaze. Ak požiadate, dostanete vyplatenú celú hodnotu vašich podielov. Výnosnosť. Žiadne leto netrvá večne. Platí to aj o zime. Po páde prichádza vždy rast. Nikdy by ste nemali vyberať svoje peniaze vtedy, ak podiely sú dole. Dane. Z výnosu platíte daň. Od 1. januára 2016 sú od dane oslobodené akcie obchodované na burze a ETF fondy. Ak máte záujem o bližšie informácie ohľadom investovania, zavolajte.